Slovensko. Malá krajina s očarujúcou prírodou a množstvom krásnych pohorí. O tom svedčí aj pohorie Čergov. Celý geomorfologický celok sa nachádza v severnej časti východného Slovenska 25 km juhovýchodným smerom od hraníc Poľska. Územie zasahuje do Prešovského kraja a nachádza sa v 4 okresoch: Prešov, Bardejov, Sabinov a Stará Ľubovňa. Jeho najvyšším vrcholom je Minčol, dosahujúci výšku 1157 metrov nad morom. Územie Čergova je pomerne zachovalé, okrem lesníckych zariadení lesné doliny sa uchovali bez výstavby. Na území Čergova sa nachádzajú mnohé prírodné rezervácie, súkromné prírodné rezervácie, aj chránená krajinná oblasť, ako je Čergovský Minčol, Čergovská Javorina, Hradová hora, Pramenisko Tople, Livovská Jelšina a Volčie. K najcennejším skvostom patria lúky s porastmi cesnaku hadieho, ľalia zlatohlavá, horec luskáčikovitý, plavuň obyčajný a iné. Na danom území sa odhaduje výskyt asi 350 druhov stavovcov. Medzi prírodné zaujímavosti Čergova patrí vodná nádrž Jakubovany. Účelom tejto vodnej nádrže je zabezpečenie vody v prípade požiaru, športové rybárstvo a rekreácia. Jednou z najznámejších oblastí z tohto pohoria je lyžiarske stredisko Drienica. Starobilým pamätníkom histórie, svedectvom kultových zvykov našich predkov a útočiskom veriacich je oltár kameň, ktorý sa nachádza východne od vrcholu Lisy. Jeho dĺžka je približne 4 metre. V obci Olejníkov sa nachádza súkromný rybník Majdan s možnosťou lovenia pstruha duhového. Prírodnou pamiatkou je Bradlové pásmo, ktoré sa nachádza v blízkosti obce Kamenica v okrese Sabinov v Prešovskom kraji. Kyjovské Bradielko je pre svoj geomorfologický tvar a estetickú krajinárskú hodnotu vzácnym objektom. Vyskytujú sa tu významné chránené rastlinné druhy. V roku 1989 za prírodnú pamiatku boli vyhlásené rebrá, ktoré sa nachádzajú v okrese Stará Ľubovňa. Predmetom ochrany je výrazný bradlový geomorfologický útvar a vysokoestetický krajinný fenomén ojedinelého typu. Juhozápadne od obce Šarišské Jastrabie sa nachádza okrúhly kopec, kde sa vyskytujú bohaté rastliny a 2 druhy úplne chránených rastlín, ako je zvonček klbkatý a ran žltý. Medzi kultúrno-historické zaujímavosti bezpochybne patrí obec Čirč. Každoročne sa tu uskutočňuje plavba družiny na rieke Poprad s medzinárodnou účasťou. Nachádza sa tu aj folklórny súbor Čirčanka. V obci Lukov bol v roku 1708 postavený chrám svätého Kozmu a Damiana. Je to jediný podpivničený chrám na Slovensku. Grécko-katolícky drevený chrám svätého Lukáša sa nachádza v obci Krivé. Ide o zrubovú stavbu. Bol postavený v roku 1826. 17. rozlohou najväčším slovenským hradom je Kamenický hrad, ktorý prešiel rekonštrukciou. Boli tu nájdené strieborný denár, olovená plomba, háčik slúžiaci na lovenie rýb, zuby z diviakov a pracovné nástroje z doby kamennej. Hanigovský hrad je 5. najvyššie položeným hradom na Slovensku. Stojí vo výške 770 metrov nad morom. Na hrad nevedie upravená cesta, ktorá by bola zjazdená klasickým osobným autom. Drevený kostol svätého Františka z Assisi v Hervartove. V roku 2008 bol zapísaný do zoznamu svetového dedičstva UNESCO. Bol postavený koncom 15. storočia. Je najstarším a najzachovalejším dreveným kostolíkom na Slovensku. Najcennejšie časti sú tabuľové obrazy a nástenné maľby z roku 1655. V obci Kríže je pamätník SNP na počesť vojnových hrdinov,
ktorý bol vybudovaný v roku 1960. Nachádza sa tu aj chrám ochrany Presvätej Bohorodičky, postavený v roku 1852 a bol vyhlásený za národnú kultúrnu pamiatku. V Hertníku pri Bardejove je starý kaštieľ, ktorý prešiel rekonštrukciou a dnes je v ňom vybavené integračné centrum. Neďaleko Hertníka je obec Fričkovce, kde len nedávno bola objavená pivnica, ktorá slúžila na uskladňovanie vína. Ide o najstaršiu stavbu. Od roku 2011 je vyhlásená pivnica za národnú kultúrnu pamiatku. Pivnica je sprístupnená pre verejnosť. Neďaleko pivnice sa nachádza aj lyžiarske stredisko. Bazilika Zosnutia Presvätej Bohorodičky, čiže Bazilika Minor, sa nachádza v Ľudine, kde sa konajú mariánske púte, kde každý rok prichádza mnoho pútnikov. Čergov je miestom, kde môžeme spoznávať, objavovať a vychutnávať si skvosty prírody. Je to pohorie, ktoré sa píši mnohými zaujímavosťami. Tak poďme a objavujme to, čo je v prírode skryté, tajomné.